Srdce hlási, zmizla asi na opačný kút. Nechýba jej spoločný dej, možno našla kľud. Rozum chápe, srdce tápe, neviem, čo s tým spraviť mám. Je to jasné, v kúsku básne, skúsim predložiť svoj plán. Otočím planetu Zem, kľudne kvôli tebe len. Až kým nepovieš znova, wow, tie najkrajšie slova. Otočím planetu Zem, kľudne kvôli tebe len. Až kým nepovieš znova, wow, tie najkrajšie slova. To sa stáva, citou láva roztopí aj ľad. Na dne duší každý musí niekoho mať rád. Rozum chápe, srdce tápe, neviem, čo s tým spraviť mám. Je to jasné, v kúsku básne skúsim predložiť svoj plán. Otočím planetu Zem, kľudne kvôli tebe len. Až kým nepovieš znova, wow, tie najkrajšie slova. Otočím planetu Zem, kľudne kvôli tebe len. Až kým nepovieš znova, wow, tie najkrajšie slova. Otočím planetu Zem, kľudne kvôli tebe len. Až kým nepovieš znova, wow, tie najkrajšie slova. Otočím planetu Zem, kľudne kvôli tebe len. Až kým nepovieš znova, wow, tie najkrajšie slova. Tak, milí priatelia, videli ste to po dlhšej odmlke. Peťo Bažík ohlasuje jednak návrat na hudobnú scénu, ale zároveň aj prípravu nového albumu. A inak toto je skladba alebo single z práve pripravaného albumu Otočím Zem, tak sa volá single. Album to nám už prezradí on sám. Vítaj, saturaj si. Ďakujem, ahoj. Krásne ránko všetkým. A otočíš tú planetu? No, tá sa otáča síce aj bez mojej pomoci, ale ten môj svet sa určite otáča a otáčam ho teda dosť rapidným spôsobom. No tak poďme na to. Tak začneme teda týmto singlom, keďže tým aj odpaluje vlastne návrat. Tak čo je za ním, hej? Čo ťa motivovalo k napísaniu práve tejto skladby? Tak motivácia, v tomto smere by sa mohla padnúť otázka na Brane Jančicha, ktorý je autorom aj textu, aj hudby k tejto piesni. Čiže ho veľmi srdečne pozdravujem, dobré ráno. Ale táto skladba mi sadla veľmi, veľmi, veľmi dobre, jak sa povie. Si si ju adoptoval. Áno, som si ju adoptoval, okay. Áno. Pretože s Braňom sme sa našli na takej rovnakej vlnovej dĺžke a takisto ako on otáča svoju planetu. Je to v podstate o tom, že človek pre toho človeka, na ktorom mu záleží, či je to už láska, alebo sú to deti, naozaj otočí aj planetu hore nohami, len aby proste sa ten druhý človek cítil dobre a komfortne. Čiže o tom to celé je, to zažíval Braňo, preto to asi napísal a to zažívam aj ja, preto som sa do toho veď tak k tomu sa dostaneme, lebo naozaj ty prežívaš aj v súkromí veľmi intenzívne. A krásne obdobie. A naozaj nádherné obdobie. A hneď sa dozviete aj prečo, ale zostaneme ešte pri tom singli, pretože tu si spolupracoval s Liv Bielovič už na samotnom klipe. Áno. Prečo? Ja som si najprv myslela, že tam spieva, ale vlastne ona tam iba hrá, iba v úvodzovkách. Áno, ale v
akože nebránim sa ani speváckej spolupráci, ale to je hudba budúcnosti. No, tak to je nejaká výzva pre Liviu každopádne, teraz. Každopádne Liviu sme oslovili už len z toho titulu, že je to aj moja nielen kamarátka, ale aj kolegyňa, ale čo sa týka hereckého sveta. Lebo už v inscenácii Jeruzalem, ktorú sme aj tu boli prezentovať s Mikeym Charmantom, tak sme sa vlastne stretli s Liviou a už tam sme si vlastne veľmi dobre rozumeli a tam sme sa tak skamarátili. No a keď teda Ivka Bagová ako moja partnerka otehotnela a riešili sme tento návrat na túto scénu, aj keď ja som sa nikdy nevytratil, ja som tu bol vždy a nejakým spôsobom vždy zostanem, ale takým spôsobom, že sa zrazu ten reflektor začal otáčať aj na mňa, tak prišlo to v období, kedy čakáme teda synčeka a je to na spadnutie a potreboval som tam do toho klipu niekoho, koho aj poznám a s kým si naozaj sedím, lebo tá atmosféra sa nedá nejakým spôsobom oklamať. Čiže toto bola taká viac menej jasná voľba. Si povedal, že na spadnutie, to doslova teraz v máji sa má synček narodiť. Tak držme peste, možno od zajtra, pozajtra, popozajtra. No, je to naozaj, ako ste spomínali, je to krásne obdobie, ale zároveň musím povedať, že dosť aj náročné, pretože Ivka je v podstate od začiatku v kritickom tehotenstve. Áno. A už od januára je vlastne zatvorená medzi štyrmi stenami. Ešte posledne, keď sme tu boli spolu, tak to bolo, akorát potom sme šli k doktorovi a tam odvtedy vlastne je zatvorená medzi štyrmi stenami. Takže je to pre ňu veľmi náročné. A ja som často preč, čiže ja si ju za to aj strašne vážim, že vôbec dokáže byť aj mne oporou v tomto čase. Tak my ju pozdravujeme. Takže áno, pozdravujeme ju do nemocnice, viem, že pozerá, tak ahoj, láska. No, príde to, ale predsa len aj teba, povedz ty ako muž, ktorý to vníma, samozrejme všetko, je to tak proste, všetko toto, to bremeno nesie so sebou žena, a mama, a aj bude ešte chvíľu, vieš, lebo to dieťa proste, to mama je celý svet. Ano. Ale aj ty ako chlap, ako to vnímaš? Vieš, aj tú transformáciu, stáva sa z teba niečo ďalšie? No, vieš, ako to áno, už tretíkrát otec, ale prvýkrát bude to synček, čiže ja preto hovorím, že sa mi otáča tak trošku svet. A môj osobný, ale ja sa na to obrovsky teším, je to naozaj obrovská zodpovednosť, ale zároveň ja beriem ako krásnu zodpovednosť, že keď zvlášť už napríklad aj pri tých starších dcerkách, ktoré mám, tak keď vidím, že to, čo som sa do nich snažil vložiť, keď ešte do tých prvých troch rokov, tak výsledok tých prvých troch rokov vidím teraz. A vidím to naozaj, že ak to funguje, tak už to mám odskúšané, tak pri synčekovi viem, že naozaj... Ale tam som mierim, vieš, lebo babi a chlapci, nehovorím, že extrémny rozdiel, ale je tam. Je tam rozdiel. Konečne budeme mať s kým hrať futbal. tak aj s babami si môžu, čisto teoreticky. Čisto teoreticky. Ale predsa, asi aj pre muža je to niekedy také, že má pocit, že má parťaka. Hej, už nebudem v ženskej mafii. No. A možno aj toto sú tvoje inšpirácie. Kde inde ešte berieš inšpirácie? Možno, aby si tvoril, je to, skladal? Je to každodenný život. V podstate... Častokrát sa to deje, už len keď sedím vonku na káve, na nejakej terase alebo niekde, tak častokrát ma inšpiruje už len to, keď prejde električka okolo a vydáva nejaký rytmus, alebo zvuk aut. Častokrát sú to rozhovory ľudí, že proste tam tá slovenčina má krásnu intonáciu. Čiže častokrát tam vznikajú melódie, námety na texty. Ja som práve ten človek, ktorý sa ešte stále zoznamuje napríklad so sociálnymi sieťami, že mňa často nenájdete s mobilom v ruke a čumieť do mobilu. Čiže ešte si na to stále zvykám, lebo je to potrebné. To si tak raritný, by som povedal. No tak ty si taký istý. No dobre, ale... Tak neviem, vy dvaja. Haló. Dobre, na čo sa môžeme ešte tešiť? No tak chystajú sa ešte ďalšie prekvapenia, ďalšie pecky. Aj na už leto, aj ďalšie spolupráce, dokonca aj zahraničné, ale ešte nebudem o tom hovoriť. Dobre, ale vieš čo, avizovali sme, že pripravuješ album, toto je teraz single z neho, Otočím planetu, ako sa bude volať album, alebo to ešte stále... To ešte nevieme, ešte sme nenašli tú najsilnejšiu z toho. Možno aj tak. No tak, držme palce. Možno bude sa volať Otočím planetu. Peťo, staneš sa otcom syna, to je asi tá najdôležitejšia vec, nemyslím teraz syna, ale že dieťa ti príde ďalšie, to je jedno, či by to bol chlapec alebo dievča. A teraz to budeš veľmi intenzívne prežívať, rozrastie sa ti rodina, asi to je to najdôležitejšie. Ale držme ti palce samozrejme aj v tej pracovnej časti tvojho života. Ďakujem.